ste prišli do Dubaju. Dívam do piči! Poznám krásne. Delegát. No je zdravím, delegát, čo vám jebe? Konečne vo Vogu, more, delegát tu je. Dlho som tu nebol, zdravím pekne, vítam všetkých, nachádzame sa kde v piči? Vo Viedni. Vo Viedni, kde v piči, vo Viedni. Piči, ideme si tu dneska zahrať trošku. Aj vypiť si, dačo. No, ja šoférujem. Dlho sme spolu nepili my dvaja. Dosť dlho, no. Majú Od šťastie. Vajbu si bol. Majú nie, od nás otváračky sme si vypili. Jo, tam kus. To bolo málo. Čo ti jebe? Chápeš, moja 10. dnešná. Nezvedená. Každý ťa má v piči, Braško, toto. Počkaj, jak to robí buksy, Zavri papulu. Ja som 5 dní, bol súbor najhoršie 5 dní mojho života. Zrazu zistíš, koľko voľného času máš a nevieš čo s tým. A vieš, jak som nemohol spať prvé 2 dní, ty kokot. Ja už nefajčím 4 minút. Áno. No a nefajčím už asi 4 minút. Aj čo máme trenírky v ruku, moje. Moje, tak jak keby me zarehnul, moje. Čiže vás zakrúci. Jak keby vyškoval vodu, ale mne padla do piči. Co chceš odo mňa? Co? Tu si vybývaj jedzenie a nie tu. Tu silovú pizzu si. Ja si nejím. Co si stichnul? Však ja furt som taký štichnutý. Co? Co je do piči? Co je do kľúci? Nej! Ukáž gazdu, pán gazdu. Napríklad rád. Ja viem, že vyskúšam What do you think about that? Je to tu nádherné. Trošku by to som tu dal viacej do červenej. Trošinku iba, trošku. Fuck the club up! Čo ti jebe? To ty? Točím. A ty? To tiež. Snažím sa robiť všetko. Už neviem, či je pozícia, na ktorej by sa... nehrám. Už len DJ nie som. Securityák som už bol, sponzor som už bol, organizátor som bol, a manažer som bol a som, booking manažer som takisto, upratovač som už bol. No, ešte som neriešil akože sound engineering a LJ. A sú ešte pozície, na ktorých som ešte nebol. Influencer nebudem. A kameraman? Ale tu som bol, či to bol Vibe, či to bol Red Room v začiatkoch, bol som aj kameramanom. Aj kokotom som bol, ale hodne krátko. My sme tiež To všetci. v pozícii. To tak patrí k tomu, ne? Také, hej, môže byť. Pozri tu na toho. On je... To už mám zaberať. On není taký, jak my. Jemu stačia tých 30 sekúnd vo vlogu. Ja som spokojný. Takže vidíme sa v Košiciach. V Bratislave, nie? Bratislava vo vlaku, presne tak. Som sa kúkol, tak ťa to zhltne jak čierna diera toto, ne? Keď sa do toho tiež nemá taký pocit, taký, že a tam nemám pozerať. Máš oči ako kúň. Víš, mám moc rád koně a ty máš oči jako kůň. A hamburgery do chladničky. Ty co sebe teraz duma, že ty si najväčší vajčak celý Mihaľov, co? Mihaľovce sú veľké, Michigan, more, co chceš? A sluchaj, nikto nebude dávať hamburgery do špajzu, bo hamburgery sa dávajú do ľadničky. Nie je to tak kokocina od tvojej mamičky. Stačí. Po hodzine jedlo, radujem čo. Dodávka odišla. Chope, neveril by si, štarter mi odišiel na dodávke. Pozri, tu máš taký glow, vieš. OK. No, poď. Chope, To nie je moja. To nebavíme badminton dneska. Čo dal? Ešte na chrbte. Nepozdravujem sa, lebo si mi nechcel otvoriť. Mám ťa v piči, totálne. Ukáž bundu, more. Wow, designer flow. Mirka by bola. Čo tam píše? Neviem, čítaj. Nevieš čítať? A tu mi je datum rímskych. Už si donesol to tie vody tam, či nie? Nie. To však do auta, druhý balík si mal doniesť, si povedal, že Dobre, donesieš. čo to nesiem. No to však poďme po to rýchlo. No však poď, ukážem ti aspoň backstage, ukážeme ľuďom, kde je. No hávo, ty mi zjedol toto, ty zoberiem jedno.
Toto sú pistácie. Ja už som tiež publikoval na mojom Instagrame. Vidíš, ja som proste... Čo ty si pičí kukni, kedy už ja som likoval ty, Delino. A ja som to stiahol a na svojom Instagrame. Takže to vyzerá, ako keby ja som to zrobil. Ja, ty si... Môžem sa zošiť, keď chceš. Kurva. Mám tu dačo pre teba. No dávaj to. Otvor dvere, vieš, to si zrazí do kabla. 10, nie? Ty sa boli nájsť, vy zmrdí vyjebaný, ja som lačný jak chuj. Však pôjdeme do nášho sponzora sa nájsť, do priestorov. Dajme priestory, môžete tam očakávať. Tá vás tu je? Jak halo. Dobrý deň. Zima je vonku. Polivočku už som si dal. Polivočku by som si dal. Zima je vonku. Co si zaštočil? Co si točil za umenie? Jeho. Tá tak už hej. Otázka znie, byť či nebyť, tu mi bereme logo do kodiaku. Playere? Playere? Neviem, asi nie. A na čím si bude baviť z vlaku? Tá na repraku. Na mobile. Milujem cestovanie. Cestovanie je moja pasia. Ukáž zuby. Cigánka si ľúbi. Tu technicky tento typek. A tej zapojím kabel. Ale podľa mňa je krátky. Nevadí. A seru má tie printy. A pešek nie sú proste symetrický. Dáme? Tu mohol ísť ten veľký banner ve vedru. More, jak dron tu behaš. Netreba nám drona, máme Maťa fotia. Pozdravím krásne. Kameruješ me, zblízka, Maťu, zblízka me kameruješ. Ja kurím. On je inak certificate overboy. It is what A it is. ja, gazdovina, pozdravujeme gazdu. Inak dneska ešte pobol gazda, znáš o ty, Miro? Prišiel ku mne Buxy, nedik. Čo ti jebe? Ja idem po prechode, Gačo mi tu prejde, tá som mu jebol potom, ne? Dik, že Gačo vybehol, že hneď mu jednu napriahol, že uhol sa, dzigol mu jednu. A Huskero ho bil. Že dzigol mu jednu, Gačo na zemi. Čo spadol? Že ťahal, jak padal, ťahal jeho, takže Huskero drillil jeho. Nadzigal mu, Dik Gačo jebol Huskerovi. A Dik Gačo na gazdu. Ja som robil 6 rokov karate a Dik Gazda to zajebal. Hej, to tak ti pomohol, jak som ti priebal. Žandári nechceli, že by sme spolu hutoreli, proste žiadny kontakt. Dik ja, oni daco še zahutoreli, Dik ja na gazdu som sa otočil. No co? Stratégia? Dik on. Nemajú, na celý motor, a Dik ten spredu. To si odmyslíš, Dik, prišli sme tam, Dik ja, že co dze, ne, bo ja prišiel a Dik Gazda, už ide? Tam ide furt? A Dik vyšetrovateľka na ňo, vy to asi nie ste prvýkrát. A on, vôbec. Ja len zavolám manažerovi, čo vy ste, ja som reper. Už všetko som zažil, ja už som všetko osobne zažil. Dik, prídem do špitalu a toto, čo nám robí tú zachránárku. A ty čo tu? Tá tu páni chcejú môj moč. A Dik ešte hnusne som našikal do pohára a on chod s ním, bo oni zvyknú dávať druhý moč, ne? Dik na ňom. A nechceš mi potrimať? Fajni na šikáno cepu, aj tak som mu dal do ruky na. A mňa Gazda volá. Čuješ, do piči, čo stalo? Prišli žandári, vykopujú nám dvere, hole, v kreťasu, v tričku som vonku, najbány, čuješ, zima mi je. Andrej hodil boty, chuju. On tak. Oni chceli ísť núka, bože, núka je trezor. Hej, núka není trezor, on ide s nimi. A Digol na ňo. Ja môžem ísť, no ja mám súdny príkaz. A Digol na ňo. Ty kebyže máš súdny príkaz, tam mi rovno vyjebeš dvere, Braško. Takže na mňa také neskúšaj, ty tu nie si prvýkrát. Ideme spať, chlapci, je čas. Zajtra, volám. Čau. Na to, že sme dávali vonka o skoro dešatej moje Rilsko, tá má to dobré čísla. Tá nie že čísla, ale opáč objednávky, bratku. Hej? Chápeš, to je tu more vajčák, hej, more. A tu by som chcel dať znať, že kurva, neznám, jak še voláce, robiť si dobrú vodu,
Tak kurva, mohli by sme začať sponzorovať. Dajte peniaze. Od Michalovec do Bratislavy som len to topil. Rozumíš? Ale odkaž mu, že nech nič nehovorí nikomu už keď čo video. Nie, že sa takto dozvie, čo my sme tu dvaja robili cez noc. Chod skontrolovať bez toho. Jak to s ním vyzerá? Poctivo spí. Vyjebš na to. Giuni. Počítko, Giuni. Boty, Giuni. Chain, Giuni, more. Ja som novodobý 50 Cent, chápeš, všetko Giuni, rovno si to idem dať za profilovku. Mám piči, totálne vyjebané mám. And number G-Fan, baby. Pozrite tu. A gazda? Pohodička. Pre pojebanú smerovku. Isto toto Miro zakáže, že by sme tam dali. A to sme nejaký degeši. Pretože sme romáci na sviacujú sa zbytovachu. A ideme vonko. Toto sme nejaký degeši. Čo sme nejaký degeši? Mamo, a to ideme vonka? Nejdeme vonku, sme vonku. We outside. You know? She can unfollow, but she can't unswallow. Dneska jaká maska? Dneska ja som Maťo foti, ale to by som mal no bitches. To nebolo smiešné. No si dajte ku ciganovi, ale... Normálne by som mu tu cigol. Co poviem, tu zastavíš, že tam šoferovať. My meníme, raz, dva nás dostavím na stanicu. Chcel by som vidieť, jak vy dvoch ste komunikovali, more. Kamarát, tu a on je isto cigán z Michalovec, len čo robí. Tu som sedel jak ty, nerozumel mi, ne? To, že potrebujem ísť na toto, ne, vašu adresu. Kúkal na mňa jak na chuja, ne? To som... Ja sa tam, co patríš, ne? Som si vyšvezdil, aj som gal na telefóne, že chcem ísť, ne? Ne znam, akurát Miro mi mal, daj Miro tu po anglicky, to je autoré, že dávaj. Jakže to fajne autorý, keď sa nič nerozumie, dajte pecka, keď zrozumie a bavíš, že nerozumie. Isto nejaký cigán more z Petrovec a bavíš o Bratislave, že je taký piči maceriny. Isto sa doma kokot pojebaný isto mne hutoria more. Lebo ja ani keby tu Bratislavčanče za to na mne rozumie, nič. Na kermance. Som kúkal jak púkez takedy, že což autorý vlastne. Čauko. Takže pán Cipov je tady. Zdravíme. Nerobíme reklamu. Čo si o tom myslíš, Kiko? Je to veľký milník pre slovenský hip-hop video. No, nasledať. Čo toto hovoríš? Nerozprávam. Maťo do piči! Ja to je povedal, že taký mini vláčik, to nevyzerá. Upíname pasy! It's all about how many likes you have on your Instagram. I am from Poland and I'm ready to jump. I told the DJ better play me some jump. I am from Poland and I'm ready to jump. No co, Maťo, blízkame natočíš? Tá super, chuju. Mnoga leta, toto ja som si vtapne. A prečo ja tu nie som? Lizatka, ty že by si mal Všetko na všetko 18. A teraz mu daj všetko na všetko 18. Miro Menské 18 inak. Aj Miro preščerím ešte jednu občanku dostal. A toto skerované inak, aby si znal. Ujebal, že Hej. Shout out to first day. Skeroval. Gazdíč. Ale tašku mi daj. Som našiel, asi pred rokom som bál také čajky na Vianoce, také veci, tak chlopé, že toto mi zvyšilo z toho normálne srdiečko, takže dve veci na svete nenávidím, že lekať postelné pradlo a baliť sa, na ruky koniec. Všetko nájdem. Som rád. Díky ma starý, máš čo. Som myslel, že bude konto do vlogu, že sa rozplačeš, ale... Jedine Martin Midlar. Shoutout to Martin Midlar, narodeninové one, majstre, budíš majstre. To je keď máme miliónov, Chlapci, tak toto už je iný masterpiece, nie? A toto... Maťa family. Motherfucker. It's time to jump, motherfucker.
Tož ma. Som ready steady na vlak, ale jedna vec je tu, a to vám teraz poviem, že skončíme s Milanom v kope hovien. Milujem. Jedine. Fú, akože vyzeráš hrozne. Musím uznať, že vyzeráš tak, jak si hovoril, že budeš vyzerať. Kamera sem. Trezorová... Bráško, mohol si takto naletieť. Say goodbye. Jump, motherfucker, jump.